Čaute, ukážeme si rozklak a prípravné cvičenie na to korčuliarske, ako zdokonaliť samotný rozklak a zákrok hokejko v tom danom rozklaku. Čiže brankár zo základného postavenia dole do rozklaku. Dôležité je, aby sa ten brankár pri rozklaku nezakláňal, nesadal si dozadu na tie päty, nebol s ramenami vzadu, ruky aby nemal spustené. Dobrá technika je vlastne zadok mierne zdvihnutý, nie som úplne takto vystretý, ale trošku sa znížim, ruky sú aktívne pred telo, hokejka v prirodzenej pozícii, ramena sú vpred. Čiže v tejto pozícii, keď mi ide strela po ľade a hlavne mladší brankári, kedy majú čas zareagovať a vyraziť to aj hokejkou, tak sa ich snažíme učiť, aby to aj tak robili, aby tam potom prišlo k tej rotácii a následne sa vedeli presunúť za vyrazeným pukom. Dôležité je sa nakloniť na tú stranu, na ktorú ide tá strela. Celá rotácia, keď to je lapačková strana, tak lapačka robí sprievodný pohyb smerom nad hokejku čepelej, aby keď sa náhodou odrazí ten puk, skočí, brankár tam mal lapačku ako poistku. Pri vyrazení puku na lapačkovú stranu následne robí brankár rotáciu, kde ľavá noha ide pod telo, následne pravá noha príde hore a už ramená sú v novej pozícii na presun za vyrazeným pukom. Z toho môže brankár sa postaviť, presunúť sa na tyčku, kde si vykrie a následne pokračuje v ďalšom pohybu. Obdobne vyrážačková strana, kde zase brankár robí rotáciu. Častá chyba sa stáva, že lakeť a ruka idú od tela a brankár sa snaží robiť nejaký takýto zákrok hokejkou. Dôležité je mať ten lakeť pri tele, urobiť tú rotáciu, lápačka zase sprievodný pohyb, končí v strede tela, urobí sa zákrok, hlava, ramena, rotácia, postaví sa z opačnej nohy a následne robí presun za vyrazeným pukom.